Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na dnešnom tlačovom briefingu Združenia miest obci Slovenska a Združenia samosprávneho kraja Slovenska SK8 za účasti vedúcich predstaviteľov, to pána predsedu Združenia miest obci Slovenska Jozefa Božíka a nášho hostia predsedu Združenia SK8 pána Jozefa Biskupiča. Dobrý deň. A na tlačovom briefingu vítam aj ďalších členov a náhradníkov v výbore regiónov a zástupcov v združení. Pána Juraja Drobu, predsedu a Bratislavského samosprávneho kraja, ktorý je zároveň šéfom Národnej delegácie Slovenska v Európskom výbore regiónov, ďalšieho zástupcu o výbore regiónov a to je Miloslava Repaského, poslanca zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja a zástupcov členov a náhradníkov v Európskom výbore regiónov za Združenie miest a obcí Slovenska, pána Ľuboša Tomka, primátora Starej Ľubovne a pána Petra Švarala, starostu Rožnika. Pán predseda samosprávneho kraja SK8. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Ďakujem, že ste prijali pozvanie na vyhlásenie a tento tlačový briefing. Úvodom by som chcel deklarovať, že so znepokojením sledujeme kroky a ambície vo vzťahu k postaveniu regionálnej politiky v Európskej únii, ktoré v rámci svojej opätovnej kandidatúry predstavila predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyen. Ide o možnú transformáciu koheznej politiky podľa modelu nástroja na obnovu a odolnosť, tzv. Recovery a Resilience Facility. Podľa tohoto modelu by došlo k centralizácii eurofondov, čo by vo výraznej miere oslabilo efektívnosť tejto politiky po roku 2027. Máme teda za to, že v modeli chýbajú zásady prístupu založeného na územiach s viacúrovňovým riadením a na partnerstve, čo je pre koheznú politiku na linke obec, mesto, kraj, národná úroveň, Európska únia veľmi dôležité. Kohezná politika EÚ má strategický a nezameniteľný význam pre slovenské samosprávy a dlhodobo prispieva k rozvoju regiónov, obcí a miest a zlepšovaniu kvality života našich obyvateľov. Akákoľvek politika alebo politická iniciatíva alebo ambícia bez jej územného ukotvenia nemá šancu na úspešnú realizáciu a to je stanovisko SK8 aj z MOSu. Je faktom, že predovšetkým samosprávy, obce, mesta, kraje sú hlavnými aktérmi hospodárskeho a sociálneho rozvoja v území a obavy zo snách znížiť význam tejto politiky na európskej úrovni a oslabiť jej rozpočtové zázemie po roku 2027 vyjadrujeme my ako zástupcovia a zároveň ho vyjadruje aj predseda Európskeho výboru regiónov Vasco Alves Cordeiro, ktorým toto znepokojenie zdieľame a zároveň ho v iniciatíve, ktorú vyvinul ako predseda výboru regiónov, ktorý nás reprezentuje voči predsedničke Európskej komisie, vysoko podporujeme. V tejto veci sme zároveň adresovali list všetkým zvoleným slovenským europoslancom aj predsedovi Európskeho výboru regiónov. Požadujeme v tomto liste posilnený dialog medzi Európskou komisiou a európskymi regiónmi, silné postavenie samospráv pri príprave a realizácii regionálnej a mestskej politiky Európskej únie a k tomu zodpovedajúce finančné prostriedky z rozpočtu Európskej únie na obdobie nového programového obdobia 2028 až 2034. Vyzývame na podporu zachovania silnej koheznej politiky aj po roku 2027, ktorá rešpektuje princípy partnerstva a subsidiarity. Bez efektívneho zapojenia samospráv a ich financovania nie je možné doručiť adresnú pomoc pre našich obyvateľov v obciach, mestách a krajoch. Vzhľadom na vypočúvanie, alebo tzv. Hearing na úrovni Európskej únie a hlasovanie v Európskom parlamente o znovu zvolení Ursuly von der Leyen za predsedničku Európskej komisie, ktoré je plánované na 18. júl, sme apelovali na slovenských europoslancov, aby v diskusii s kandidátkou mohli zdôrazniť dôležitosť územnej, sociálnej a aj hospodárskej súdržnosti, postavenia regiónov, silu regiónov, ktorú
reprezentujú naše dve združenia a aby koheznú politiku mohli argumentačne obhájiť. A zároveň sme v rámci tohoto listu poskytli aj argumenty, aby bolo primerané financovanie tejto politiky, pretože je prospešné pre všetky európske územia. V tomto duchu si myslím, že je aj dôležité vyhlásenie alebo spoločná výzva, ku ktorej sa pripája SK8 a zároveň aj regióny, ktoré reprezentujú 8 žúv alebo 8 samosprávnych krajov, pretože táto spoločná výzva v rámci aliancie kohezie môže takisto pomôcť tomuto argumentačnému nástroju. Len stručne uvediem, že deklarujeme v rámci tejto výzvy, že my, volení zástupcovia regiónov a miest a obcí v celej Európe, vyzývame európske inštitúcie a národné vlády, aby vypracovali komplexný program Európskej únie, ktorého jadrom bude posilnenie sociálnej, hospodárskej a územnej súdržnosti. Táto výzva koheznej aliancie ide cez všetky regióny v rámci Európskej únie a som hrdý na to, že môžeme obhajovať aj na tomto fóre a rád pridávam podpis za združenie SK8 a zároveň aj za Trnavský samosprávny kraj, tak ako kolegovia v iných krajoch v spolupráci s strategickým partnerom Združenie miest a obcí Slovenska a túto spoločnú výzvu podporujeme. Dámy a páni, máme pred sebou dôležitý hearing a verím tomu, že či už naši zástupcovia, volení slovenskí europoslanci, vyvinú aktivitu smerom k kandidátke z tohoto pohľadu, pani Ursuli von der Leyen, aby vysvetlila, akým spôsobom a čo myslela s ohlásením svojich politík a akým spôsobom si predstavuje koheznú politiku do budúcna. Jej centralizácia si myslím, že z hľadiska používania európskych zdrojov, tak ako sme mohli zachytiť v ostatnom období, je cesta nedobrým smerom a verím tomu, že táto téma zaznie aj počas tohoto dôležitého hearingu. Dokonca tá podpora predsedu výboru regiónov je v tejto miere dôležitá, pretože nesie hlas všetkých zástupcov regiónov, ktorí vo výbore regiónov pôsobia. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi predsedovi Združenia SK8, Jozefovi Vyskupičovi. Poprosím o slovo predsedu Združenia miest a obcí Slovenska, pán Jozefa Božika. Pán predseda, nech sa páči. Dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás pozdravil, ktorý sme na tlačovej besede, poďakoval sa partnerom Združenia SK8 za to, že prijali pozvanie na pôdu z MOSu. Jožko Vyskupič ako predseda SK8 zhrnul to kľúčové. Treba povedať, že 70% regulácií Európskej únie je odkazaných na vykonávanie v jednotlivých územiach, miest, obcí a jednotlivých regiónov. To znamená, že politika kohézie a politika súdržnosti je pre nás alfa a omega. Preto sme sa rozhodli spoločne SK8 a ZMOS osloviť všetkých 15 poslancov, novozvolených poslancov Európskeho parlamentu za Slovenskú republiku, aby spoločne pri tom hearingu Ursula von der Leyen jednoznačne akcentovali, že je to spoločný záujem nielen ich ako voľných zástupcov ľudu a 15 poslancov, ale je to vôľa a záujem všetkých občanov, miest, obcí a jednotlivých regionálnych samospráv, práve pretože si uvedomujeme, že politika kohézie, pokiaľ by mala byť centralizovaná, tak sa bude vzdialovať potrebám občanov a bude sa vzdialovať potrebám miest, obcí a regiónov v rámci Slovenska. My sme túto aktivitu konzultovali s našimi partnermi v Čechách. Ja som minulý týždeň bol v Prahe, kde som konzultoval túto vec aj s našim partnerom v Čechách, a to je Svaz miest a obcí Českej republiky, kde oni rovnako v diskusii s europoslancami sa snažia o to, aby v rámci kohézie, aj aliancie pre kohéziu, jednoznačne rezonovala téma diverzifikácie a jednotlivých tých aktivít tak, aby bolo jasné, že kohézia nebude centralizovaná, ale bude realizovaná práve tam, kde sa má vykonávať. To znamená priamo na tváre miesta, máme tým na mysli regióny, obce a mesta Slovenskej republiky. A keďže Združenie SK8 reprezentuje 8 krajov a ZMOS 2800 mestských a obecných samospráv, povedali sme si, že je nutné, aby ten hlas zarezonoval spoločne.
A keďže sme strategickí partneri, tak sme sa rozhodli práve tento deň, kedy si pripomíname 181. výročie kodifikácie slovenského jazyka. Je to pár dní predtým, ako dôjde aj k vypočutiu kandidátky na šéfku Európskej komisie, aby spoločný hlas krajov, miest a obcí zarezonoval na celom Slovensku a zároveň v tomto období konajú rovnako aj naše partnerské organizácie v rámci Európy. Čo je dôležité zdôrazniť je to, že podobne SK8 aj z MOS ideme do spoločného stretnutia s europoslancami. SK8 budú zvolávať počas svojho rokovania. My takisto ako zástupcovia vedenia, podobne ako minulý rok sme rokovali so všetkými politickými stranami, ktoré máme 3%, chceme zvolať všetkých europoslancov, lebo téma kohéznej politiky nie je nejaká imaginárna, nie je virtuálna, ale je konkrétna, reálna a vyžaduje si pohľad z dola. To znamená pohľad obecných, mestských samospráv a regionálnych samospráv. Keďže aj v regionálnych zastupiteľstvách pracujú pre všetkým štatutári miest a obcí, ten pohľad je identický. To znamená, že si budovujeme a minulosť zadáva zapravdu a skúsenosti, že kohézia sa nemôže centralizovať, kohézia sa musí vykonávať na úrovni jednotlivých úrovní riadenia štátu, pričom hovoríme o tom, že musíme začať práve tam, kde to celé začína, to znamená na obci, pokračovať v meste, kraji a potom na národnej úrovni. V tomto kontexte chcem povedať, že pohľad SK8 a z MOSu je rovnaký, oni aj my si budeme snažiť o to vytvoriť si priestor, aby sme diskutovali priamo s europoslancami a zástupcovia SK8, zástupcovia z MOS v Európskom výbore regiónov jednoznačne budú deklarovať aj na úrovniach rokovania, ktoré budú v rámci Európy, predovšetkým to, že je to spoločný záujem miest, obcí a krajov, respektíve občanov, ktorí žijú na území jednotlivých miest, obcí a krajov. Takže ja chcem poďakovať pánovi predsedovi aj šéfovi našej delegácie, ktorým je pán župán Juraj Droba, za to, že tuto veľmi dobre spolupracujeme. Myslím, že tá spolupráca bude mať aj svoj výsledok a tu sa prejaví aj pevne verím postojom našich europoslancov. V tomto duchu chceme pracovať kontinuálne celých 5 rokov, pretože aj politika Európy a európska politika sa vyvíja v nejakých jednotlivých etapách a v tomto chceme byť na púze dňa a strážiť veci tak, aby aj po roku 2027 bolo možné konštatovať, že kohézia a súdržnosť bude postavená na tom, aby mesta, obce a kraje mohli realizovať konkrétne projekty s cieľom rozvíjať územie Slovenska. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi predsedovi ZUS-u Jozefovi Božíkovi. Poprosím o slovo predsedu Bratislavského samosprávneho kraja a šéfa národnej delegácie Európskom výbore regiónov, pána Juraja Drobu. Nech sa páči. Milé dámy, vážení páni, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie na dnešnú tlačovú konferenciu. Ako sa hovorí, nejde o fazulky. Kohézna politika predstavuje približne 1/3 rozpočtu Európskej únie a je v podstate takým tmelom medzi regiónmi, medzi obcami, mestami. Veľakrát funguje, niektoré nástroje fungujú aj cezhranične. A to spája Európu ešte viac. Takže bez kohézie, niektorí ľudia, ktorí sú teoretikmi Európskej únie, tvrdia, že bez kohézie by Európska únia fungovala na úplne iných princípoch a obraze, ako funguje dnes. Ja chcem poďakovať aj kolegom zo samospráv z celého Slovenska, ktorí merali dlhú cestu, niektorí až z východného Slovenska. Takisto chcem poďakovať pánovi predsedovi z MOSu za to, že sme sa opäť vedeli veľmi dobre spojiť a dohodnúť. Myslím si, že toto už má tradíciu a so MOSom sa nám naozaj veľmi dobre robí. Kohézna politika má naozaj strategický význam pre regionálny rozvoj na celom území Slovenska, preto nemôžeme súhlasiť s návrhmi, ktoré by sa ju snažili nejakým spôsobom buď obmedzovať, znižovať alebo centralizovať, aby odoberali právomoci rozhodovacie regiónom. Na druhej strane však už eurofondy nebudú môcť financovať všetko zo samospráv, čo si povieme, že potrebujeme a bude dôležité prioritizovať. Tých 5 cieľov sa možno zredukuje na 3 a pre mňa také kľúčové slovo je konkurencieschopnosť Európskej únie. Obávam sa, myslím si, že vďaka takej malej pružnosti a možno až ťarbavosti niekedy naozaj začíname zaostávať za najväčšími globálnymi konkurentmi, ktorými sú Čína, Spojené štáty americké. Myslím si, že aj v Európe a v Bruseli už pochopili, že konkurencieschopnosť bude to, čo bude asi momentálne najdôležitejšie. Za silnú kohéznu politiku dlhodobo bojujeme so svojimi kolegami v Bruseli, či už v rámci Európskeho výboru regiónov, ale takisto aj v spolupráci s partnerskými regiónmi. Je dôležité, aby tento hlas bolo počuť aj v Bruseli a teraz je ten správny čas, aby sme sa stali súčasťou diskusií, ktorá zásadným spôsobom ovplyvní budúcnosť Európskej únie, tým pádom aj budúcnosť Slovenska, našich regiónov, miest a obcí. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem pánovi predsedovi Bratislavského samosprávneho kraja, pánovi Drobovi. Pokiaľ už nikto z rečníkov
si neberie slovo, poprosím vás, máte otázky, nech sa páči. Som Slovenská televízia. Skúste laicky vysvetliť, čo je to tá kohezná politika, aby tomu rozumeli všetci ľudia. A potom mám ešte asi ďalšie tri otázky na pána Božika. Ľudovo povedané, hovoríme o asi tých najdôležitejších európskych zdrojoch alebo eurofondoch, pretože kohezná politika reprezentuje najmä tie projekty, ktoré sú realizované silami samosprávy na úrovni miest, obcí a krajov. To, čo nastalo v ostatnom období, prejavili sa hlasy, že by mala byť redukovaná, čiže ľudovo povedané menej eurofondov, menej peňazí a zároveň centralizovaná, čo znamená, že riadenie európskych zdrojov nebodaj až z európskej úrovne alebo z Bruselu. My máme za sebou relatívne dlhú a neblahú skúsenosť, kedy mnohé regionálne peniaze boli riadené z úrovne centrálnej vlády. Preto, ak si spomínate, bol dlhý, takmer 15 rokov trvajúci boj, aby sme o regionálnych peniazoch rozhodovali na úrovni regiónov. Keďže tento hlas zaznieva až z úrovne súčasnej a možné aj budúcej predsedničky Európskej komisie, bolo veľmi dôležité to, čo sme dnes vyhlásili, že akákoľvek snaha o centralizáciu alebo zmenu vedúcu k tomu, aby sa európske peniaze rozhodovali na inej úrovni ako priamo v obciach, mestách alebo krajoch, je nedobrá cesta a predpokladáme, že k tomuto nepríde. My na Slovensku máme svoj vlastný príbeh, kedy sme často hovorili, že v regionálnych peniazoch máme rozhodovať v území a na teraz sme stvorili taký ten pilotný nástroj cez Rady partnerstva, čiže o čiastočnom výseku eurofondov konečne rozhodujeme cez Rady partnerstva a kooperačné rady na úrovni regiónov a považujeme za nie dobrú iniciatívu, aby tento nástroj bol centralizovaný. Potom sa nevie určiť daná priorita. Vieme o tom, že máme veľké regionálne rozdiely a za ostatné obdobie regionálne rozdiely napriek financovanie z európskych zdrojov sa viac predlžovali, alebo teda tie nožnice sa roztvárali a tie regionálne rozdiely rástli. Myslíme si, že bolo tomu práve preto, že boli centrálne riadené. Takže máme svoju osobnú národnú skúsenosť a akákoľvek centralizačná snaha vedie proti reakcii. Preto sme to spracovali do listu, zaslali europoslancom, aby jednoducho pri hearingu bola možná argumentácia voči kandidujúcej predsedničke pri obnove mandátu, aby tieto snahy jednoducho opustila, aby naozaj o regionálnych peniazoch sa rozhodovalo v regiónoch. Doplním tú otázku. A viete, aký argument má teda Ursula von der Leyenová, že chce centralizovať to rozhodovanie? Myslím, že tá argumentačná rovina je, že chcú sledovať, tak ako spomínal kolega Droba, možno zredukovaný počet cieľov a chcú ich napriamovať z nejakej úrovňa centrálneho riadenia, ale toto je naozaj cesta do pekla. Jednoducho my si myslíme, že tak ako boli eurofondy používané aj v našich partnerských krajinách, ktoré mnohé z nich sú nám dávané za príklad ako Polsko, Česká republika, Rakúsko, ale aj Rumunsko, kde naozaj pri použití tempe čerpania, spôsobe zmysluplnosti projektov je ten regionálny prístup ďaleko lepší ako akýkoľvek centralizovaný. Je obrovské množstvo príkladov a myslím si, že s týmto argumentačne nemôžeme prehrať. Ešte mám ďalšie otázky, ale tak to neviem. Niečo mimo témy, alebo... Je to mimo témy, potom... Možno pán Biskupič, vás je veľmi špecifické, že ste vlastne už súčasťou progresívneho Slovenska, ak sa nemýlim. Ako sa na to pozerajú napríklad vo vašej strane? Majú vaši šiesti poslanci, respektive máte ich podporu v tomto? Áno, z hľadiska tohoto sme kontaktovali aj niektorých napriamo a myslím si, že argumentačne môžeme jednoducho postaviť ten typ argumentov, že naozaj logika veci hovorí, že o regionálnych peniazoch sa má rozhodovať na regionálnej úrovni. Tam si nemyslím, že
nastáva nejaký zásadný rozpor. Pri tom novom, tým, že sa bavíme o období po roku 2027, teda keď už bude nový viacročný finančný rámec, hovorilo sa o tom, že to bude fungovať ako plán obnovy, tak to zaznelo aj z komisie viackrát, to znamená, že tie eurofondy boli podmienené plnením nejakých milníkov. Čo si vy napríklad myslíte o tomto systéme do budúcna? Ak môžem, predovšetkým otázka milníkov je problém nielen regionálnej, ale miestnej, mestskej a obecnej samosprávy. Veľa vecí v prípade milníkov bývalo vládou bolo riešených tak, že samospráva sa nekomunikovalo. Samospráve sa iba oznamovalo. Preto niektoré milníky sa aj nepodarilo splniť zatiaľ, alebo niektoré by si museli normálne vydobiť tak, aby boli odsunuté a toto bolo nerealistické. Príklad, zavedenie povinnej školskej dochádzky, respektíve mať dostatok miest pre všetky deti, ktoré majú 4 roky, vo všetkých obciach mesta na Slovensku naraz od septembra tohto roka, od budúceho septembra u všetkých trojročné deti. Sú regióny alebo obce a mesta, ktoré to hľadajú dnes a niekoľko rokov. A sú niektoré obce a mesta, ktoré to nebudú zvládať. Príklad číslo 1. Ďalej sme si stanovili optimalizáciu siete nemocníc, ktorá dokázala to, že momentálne už sme od tej optimalizácie nejaký čas posunuli ďalej a chýba nám sieť reálnych, rýchlych zdravotných pomoci, respektíve lekárskych pomoci, ktoré boli v regióne a tá mapa sa odkladá po rok alebo odva, lebo ten prvotný materiál bol upravený veľmi zle. A ďalší milník, ktorý poškodil ľudí hľadiska dostupnosti služieb, bol vyrokovaný o nás bez nás, je napríklad súdna mapa, pokiaľ ide o rušenie niektorých okresných súdov, kde teda logika vecí bola úplne narušená, boli porušené súdy len preto, lebo sa to tak žiadalo. Tie súdy ďalej pracujú ako detašované pracoviská, tie súdy, ktoré mali byť ako nové, nemajú sa kam presťahovať a podobne. To znamená, že veľa milníkov vláda prijímala tak, že nekonzultovala tie veci v teréne a tým pádom boli postanované také priority, ktoré neboli naplniteľné a realizovateľné. Dnes sa bojíme, čo s tým bude. Napríklad teraz je to otázka prechodu materských škôl, spôsobnosti originálnych kompetencií do režimu preneseného výkonu štátnej správy, kde to momentálne sa snažíme ministerstvo školstva dohodnúť tak, aby netrpela opäť samospráva, lebo od roku 2019 dostávala samospráva, som povedal, také veľmi negatívne rozhodnutia zo strany centrálnych orgánov verejnej moci smerom do územia, že nám chýbajú finančné prostriedky a stále len momentálne sa to zužuje na zápas o každé jedno euro, aby mesta, obce, ale aj samosprávne kraje mohli plniť svoje funkcie. Skutočne tá situácia je neúnosná a žiaľ v tomto prípade, podobne ako kolegovia rozprávali, že sú viaceré krajiny dávané zápetka v prípade čerpania eurofondov, stále musíme konštatovať, že ten systém financovania samosprávy je žiaľ Bohu na Slovensku taký, aký je a zaostávame financovanie samosprávy. A tým pádom zaostávame v tom, aby naplňali tie svoje predstavy o tom, aká kvalita má byť vykonávaná, aká kvalitná má vykonávaná služba v našich mestách a obciach na Slovensku. A to môžu povedať moji kolegovia, lebo o tom sa bavíme na každej jednej rade a na každom jednom predsedníctve. Čiže milníky nie sú taký problém, musí byť lepšie komunikované, rozumiem to správne? Idem vám na to odpovedať, presne. Vy ste vlastne svoju otázku, my sme hovorili o podstate, vy ste narazili aj na otázku formy. Asi viete, a nie je tajomstvo, že my máme spôsob čerpania, plánovania a potom aj realizácie jednotlivých eurofondových projektov veľmi prebyrokratizovaný. A osobne si myslím, že akákoľvek centralizácia a akákoľvek zmena, ten proces ešte jednoducho, ten proces bude ešte viacej zložitý, alebo zložitejší. Preto si myslím, že áno, presne, komunikácia a už hneď od začiatku, bo toto nemôže byť jednoducho diktát. My potrebujeme nájsť také nástroje, aby sme mali priechodný komunikačný model z úrovne Brusel, národná vláda, a parametre, ktoré máme určené aj pri čerpaní, stanovovaní projektov, plánovaní, tak ako majú jednotlivé národné štáty alebo regióny. Vychádzame z toho, že sila Európy je Európa regiónov, stále mám túto vieru a preto si myslím, že akákoľvek snaha oslabiť v rozhodovacej právomoci možno z jednej tretiny, tak ako bolo povedané, pretože tento typ eurofondov vlastne tvorí jednu tretinu rozpočtu v rámci kohezie. Je dôležité, aby sme skôr odbyrokratizovali, odstránili centralizmus a prišli s čo najlepším možným a takým tým z dola nahor spôsobom riadenia.
a preto máme aj taký veľmi zdvihnutý prst a kontaktovali sme europoslancov, že snaha približovať to inému spôsobu, respektíve takému, ktorý vedie aj procesne k väčšej náročnosti, byrokratickej náročnosti, inému spôsobu plánovania, nie je na teraz dobrá cesta. A hlavne nie je odiskutovaná. Čiže ak mi aj malo prichádzať v tejto podstatnej oblasti k zmene, tak by minimálne výbor regiónov mal byť vysoko významný partner pri tejto debate. A výbor regiónov nie je len tak nejaká inštitúcia, možno je menej známa na Slovensku, ale výbor regiónov je zložený z volených zástupcov zo všetkých regiónov a miest a obcí celej Európskej únie. Takže má vysokú demokratickú legitimáciu a myslím si, že práve pri tomto by mal byť najhlavnejším partnerom práve pre Eurokomisiu a dostávame ho aj podporou pána predsedu do hry pri samotnom hearingu a obsadzovaní eurokomisárov, alebo teda šéfky, nazveme, môžeme ju nazvať aj premiérky, dám to do úvodzoviek budúcej Európskej komisie. Je to pre nás dôležité a tu nám by sme mali áno, naozaj nastoliť atmosféru komunikácie hneď od začiatku. Veronika Pancuráková, televízia TV3. Ja sa chcem opýtať, vy ste hovorili, že zahraniční partneri sa na to pozerajú podobne, ak nie úplne rovnako. Hovorili ste konkrétne o Čechoch, ktoré sú tie ďalšie krajiny, s ktorými možno komunikujete. A či, ako to riešia oni a či ste možno nezvažovali nejaký spoločný apel na úrovni samospráv, obcí, miest, krajov, nejaký celoeurópsky, alebo možno v rámci V4, alebo v rámci... Ja len poviem o tej vety k tomu. Práve preto som spomínal koheznú alianciu, to je ten nástroj, kde sa vlastne všetci partneri v rámci Európskej únie nám zjednotili. Tá spoločná výzva, aj za ZMOZ, aj za SK8, že sme tam združení aj ako tieto strešné organizácie, podobne ako ďalší partneri z iných národných štátov Európskej únie, ale aj jednotlivé samosprávy, tak povedať, bilaterálne. To znamená, že toto je jeden zo silných nástrojov, ktorý v rámci spoločnej výzvy adresujeme cez celú Európsku úniu. Tá výzva je adresovaná pani von der Leyen, takisto ďalším eurokomisárom. Robíme to prostredníctvom 15 slovenských europoslancov. No a zjednotili sme sa na tom úplne všetky krajiny Európskej únie. V podstate je to tá výzva pánovi Vaškovi Kordérovi, aby čo najsilnejšie zabojoval za koheznú politiku. On ten názor zdieľa samozrejme. Vaško Kordéro je prezidentom výboru regiónov a vo výbore regiónov sú zastúpené všetky samosprávy, ako už povedal kolega Viskovič. Sa snažíme o to, aby napríklad tá intenzita tých bilaterálnych vzťahov OSB na napríklad Svaz dnes za obci Českej republiky bola čo najväčšia, pretože je úplne prirodzené, že v roku 35. výročia Nežnej revolúcie Slováci a Češi možno trošku viacej spoločne zarezonovali v európskom priestore, ale zároveň aj z MOST teraz pravdepodobne v tomto roku sa vráti do Európskeho združenia, ktoré reprezentuje mesta a obce celej Európy a Európskej únie, pretože v nejakom čase sme odtiaľ odišli a chceme sa tam vrátiť práve preto, aby ten náš hlas rezonoval čo najviac. To znamená, že ideme k tomu, aby ZMOS bol aktívny nielen doma, lebo doma je na Slovensku veľmi, ale aby sme boli veľmi aktívni aj na európskom poli, alebo aktívnejší, ako sme boli v posledné doby. Ak dovolíte, ešte by som aj pána predsedu odoplnil, pretože pre pár týždňov, pred pár týždňami v Bruseli sa uskutočnilo spoločné zasadnutie slovenskej delegácie a českej delegácie a takisto, že tá kohezná politika, ťažko to pochopiť. Aj keď pozorne počúvate, tak neviem, či všetko rozumiete, lebo my máme tiež niekedy ten pocit vo výbore regiónov. A taký praktický príklad je výrazné obmedzenie cezhraničnej spolupráce. Dokonca absentuje výraz cezhraničnej spolupráce a poznáme množstvo úspešných projektov, či slovensko-poľskej, slovensko-českej, slovensko-maďarskej, slovensko-rakúskej cezhraničnej spolupráce. Dokonca až vypadáva tento komponent ako keby v novej perspektíve, a čo považujeme za veľmi škodlivé. A zníženie objemu peňazí znamená menej investícií do regiónov, do miest a obcí a znamená to horšiu kvalitu pre obyvateľov našich miest a obcí, našich regiónov. Toľko som si dovolil povedať. Ďakujem.
Nech sa páči, ďalšie otázky k téme. No, pána Bužika, ale myslím si, že... potom, aby sme pána Hlmudzeky dosť teplo netrapili. Ak to nesúvisí priamo s témou, my sa vzdialíme a... No, ale myslím si, že vyklali sme s Karolsenom aj s krajmi, takže... OK. Dobre. Skúsme. Lebo boli ohlasené tri otázky, čo predpokladám, že nebudú súvisieť s témou. VPK je zákon o vzniku fondu na podporu cestovného ruchu. Boli ste na nejakých rokovaniach o jeho kreovaní? Ako vnímate tento návrh? Treba povedať, že fond pre podporu cestovného ruchu vnímame ako pozitívny nástroj, pokiaľ konečnými prijímateľmi nebudú iba vlastné organizácie cestovného ruchu, ale samostatné mestá a obce. Zároveň do rady tohto fondu chceme, aby boli nominovaní zástupcovia aj združenia miest a obcí Slovenska, lebo v tejto rade zatiaľ neboli zakomponovaní. V rámci MPK pripomienky pripravujeme tak, aby boli odoslané právo ministrovi a s pánom ministrom sa stretol teraz pred hodinou v prezidentskej záhrade na slávnostnom akte vloženia sľubu olympionikov a paralympionikov, ktoré si opäť prehodili pár slov s tým, že chceme ešte počas leta urobiť spoločné rokovanie aj na túto tému. Komunikoval som tú tému teda aj s podpredsedom Národnej rady Slovenskej republiky, v gestii ktorého je teda aj pán minister, keďže ide o jeho nominanta, respektíve stranického nominanta, tak musím povedať, že je všeobecný záujem, aby sa obciam, mestám a samosprávam vyšlo čo najviac ústretí preto, lebo to sú tí nositelia toho cestovného ruchu, lebo či chceme, alebo nechceme, každá pamiatka alebo každá nejaká pozoruhodná stavba je na území nejakého regiónu, je na území nejakého mesta alebo obce. To znamená, že chceme, aby to nebolo iba o vlastných organizáciách cestovného ruchu, čo akceptujeme, že môže byť, ale musia tam byť zakomponované mesta a obce ako také. Toto chceme dosiahnuť, podobne aj zastúpenie v rade chceme dosiahnuť tak, aby tam bolo zástupca združenia miest a obcí Slovenska. No a dvojku ste mi odpovedali, ale tak ešte tu tretia opozícia z nich, toto fondu kritizuje, obáva sa, že to bude ďalšia čierna diera. Pôjde to do rúk nejakých vybraných súkromníkov a regionálnych inžinierov, kde neobávate sa niečo podobné? Viete, jediným svedkom pravdy je čas. To znamená, že keď ten fond vznikne, my ešte nevieme, ako vznikne. My ešte nevieme, kto bude rozhodovať o tom, kam tie peniaze pôjdu. A keď sa rozhodne, viete, to mohlo kedy sa povedať o fonde pre podporu športu. A fond pre podporu športu podporuje športové aktivity v rámci celého Slovenska. A bez ohľadu na to, o ktoré mestá, obce alebo samosprávne kraje ide alebo organizácie. To znamená, že len čas ukáže, že či ten fond bude skutočne pomáhať mestám a obciam všade tam, kde je to potrebné, alebo to bude to, čo hovorí opozícia. Ale my sa teda nesmieme nechať ťahnuť do koaličného pozičného zápasu. Sám som nestraník, nezávislý, nie som členom žiadnej politickej strany a tak dnes mojou úlohou je reprezentovať mestá a obce tak, aby ak takýto fond vznikal, aby mestá, obce a hlavne občania z toho mali užitok, lebo ak mesto alebo obec alebo samosprávny kraj niečo zrekonštruuje, niečo pripraví preto, aby zvýšil atraktivitu územia, či už hovorím o obci, meste alebo kraji, tak to potom láka aj tých turistov. A ak prichádzajú turisti, tak prichádza aj ekonomika, čo je úplne normálna. My stále nevieme ten potenciál cestovného ruchu využiť tak, ako dokážu využiť Poliaci, alebo Češi, alebo Maďari. To znamená, že ešte pred nami je veľký kus cesty a uvidíme, či tento fond nám pomôže, alebo bude to len fond pre to, aby sa vykázala nejaká aktivita. Čas ukáže. Za kraje v tejto miere myslím si, že nájsť nástrojivo, ktoré pomôže cestovnému ruchu alebo rozvojovému potenciálu cestovného ruchu nie je ako idea zlá, ale diabol vždy spí v detaile. To znamená, veľmi dôležité bude, ako bude nastavený ten prerozdeľovací mechanizmus, ako budú nastavené jednotlivé bordy. Preto aj rozumiem tomu, že, čo hovoria kolegovia zo ZMOSu, že by chceli mať zastúpené aj konkrétne obce a mestá pri samotnej zdrojovosti. My k tomu dodávame, že aj v tom rozhodovacom hore, keďže za cestovný ruch na krajskej úrovni sú viac menej zodpovedné krajské organizácie cestovného ruchu, aby sme mali proces prerozdeľovania a rozhodovania o zdrojoch, ktoré budú týmto spôsobom poukázané, tak povediac aj pod dohľadom, alebo mali tam rozhodovaciu kompetenciu. Takže uvidíme, akým spôsobom prebehne celý ten legislatívny proces a určite vás budeme o výsledkoch už samotného pripomienkovacieho konania alebo následnej procese priamo príjmania informovať. Čo je dôležité, to chcem mierne oceniť, že sa nerozhodli z úrovne vlády využiť čím ďalej štandardizovaný proces skráteného legislatívneho konania a že teraz máme možnosť aspoň vidieť do toho zámeru, aj keď teda hovorím, že zdvíhame
tak povediac, alebo pozeráme na ten proces, ako bude vznikať hlavne ten rozhodovací bord a kto a akým spôsobom bude oprávnený. Ak do toho budú zahrnuté aj regionálne zložky z úrovne obcí, miest a krajov, len to pomôže. Prispeje to podľa mňa aj k vyššej miere transparentnosti, ale aj spravodlivosti pri rozdeľovaní. Tá regionálna spravodlivosť je veľmi dôležitá a verím tomu, že si to kraje, obce, mesta navzájom vedia postrážiť úplne najlepšie medzi sebou. Takže toto sú všetko ešte otvorené otázky a verím tomu, že budú vyriešené. Zdrojovosť je teda akceptovateľná. Ten fondový nástroj nie je zlý. V niektorých príkladoch môžeme hovoriť, ale kde máme neblahú skúsenosť, že bord, ktorý sa stanoví aj pri súčasnom zložení vládnej koalície, nie celkom potom plní ten účel, ktorý má. Takže bude dôležité nie len koľko peňazí, ale aj to bude rozhodovať. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, dámy, páni, ctení hostia, ďakujem vám za účasť na dnešnom spoločnom tlačovom briefingu Združenia miest a obcí Slovenska, Združenia samosprávne kraje Slovenska a prajeme vám príjemný deň. Dovidenia. Ďakujem. Ďakujem.